Zaočkovanosť mládeže medzi 10 a 14 rokov je 13,4%, to je teda zaočkovanosť detí na druhom stupni základných škôl. Zaočkovanosť mládeže od 15 do 17 rokov, čo sú stredné školy, tie vyskočili naozaj výrazne až na 37,6% zaočkovanosti. Ja som veľmi rád, že sa síce minimálne, ale posunulo sa aj zaočkovanosť zamestnancov škôl. Tá momentálne je na úrovni 72,1% všetkých zamestnancov škôl. Opäť to prerozdelenie také, že pri pedagogických a odborných zamestnancov naozaj sa lámeme už skoro cez 90% zaočkovanosti. Tá nižšia zaočkovanosť je pre nepedagogických zamestnancov. Možno ešte zaujímavosť je, za čo aj veľmi pekne ďakujem všetkým zamestnancom škôl, že takto pristupujú aj k tretej dávke, pretože zaočkovanosť tretej dávke pri zamestnancov škôl je už na úrovni 27% a stále každým týždňom sa zvyšuje. Ak ste dostali informáciu ohľadom nového COVID-automatu, respektíve jednotlivých opatrení, ktoré sú, dajte nám prosím vás ešte jeden deň. My sme čakali do tohto okamžiku, kedy bude schválený vládou. Máme predpripravené jednotlivé rozdelenia, ktoré sa týkajú tých športových vecí, ako sú školy v prírode, lyžiarske výcviky a exkurzie. Ja predpokladám, že tento týždeň do piatku by sme vydali rozhodnutie na základe schválených opatrení, ktoré sú. Ak si ich pozriete, tak vidíte, že budeme môcť za nejakých podmienok uvoľniť aj lyžiarske výcviky na nasledujúce obdobie, kedy začnú platiť tieto podmienky cez vyhlášky regionálnych, respektíve vyhlášku UVZ. My sa do nich nejakým spôsobom napasujeme, aby sme splnili všetky ostatné podmienky. Nech sa páči. Viktoria Nemetová, Teatry, pán minister, ako je to so samotestami? Rodičia hovoria, že ich dostávajú málo, tých 5 kusov je vraj málo, aby hovoria, že by bolo potrebných tých 25 kusov. Testy sa distribujú kontinuálne, distribuovali sa na konci decembra. Zostatok testov na konci decembra na okresných úradoch bolo niekde od 10-15%, ktoré neboli vyzdvihnuté. V poslednom týždni decembri sa rozposielalo 1,5 milióna samotestov. Prvý týždeň od 3. januára sa posielalo ďalších 1,5 milióna samotestov na celé Slovensko. Momentálne s pánom ministrom zdravotníctva sme sa rozprávali, že budú uvoľnené ďalšie testy nasledujúcich týždňov, ktoré budeme stále distribuovať. Školy momentálne majú tú možnosť, aby požiadali o ďalšie testy aj pre tých rodičov, ktorí možno v minulosti nepožadovali tieto testy a následne budú distribuované. Čiže je tu možnosť, že do budúcna môžu mať viac ako 5 testov? Stále sa distribuje po tých 5 testov a keď sa rozdistribujú, tak opätovne sa dodávajú, takže kontinuálne tento proces môže prebiehať. Ja som zachytil niekde medializované informácie, že vraj školy nemôžu požiadať o testy alebo niečo podobné. Prosím vás, my sme posielali na začiatku týždňa avízo školám, aby nám vykazovali testy. Týka sa to škôl, ktoré nevykázali viac ako 50% testov. Treba si uvedomiť, že toto je štátny majetok, ktorý sa nakupuje a posúva sa ďalej proti podpisu. Ak niekto dostane, ja dám príklad, že napríklad 1000 testov pre celú školu a nedokáže vykázať ani 500 testov, tak naozaj nad tým sa musíme zamyslieť. My sme prosili riaditeľov, aby kontaktovali rodičov, respektíve im poslali mail, aby im vykázali tieto testy a dali sme možnosť, aby ich mohli vykázať aj spätne, že ich vykonali, lebo si uvedomujú, že mohli zabudnúť alebo mali nejaké iné povinnosti. Takže táto možnosť tam je, aby aj spätne vykázali jednotlivé testy, aby splnili tú hranicu 50% a následne kontinuálne budeme pokračovať ďalej v dodávaní testov. Ak by akýkoľvek riaditeľ mal problém, viete, že máme aj infolinku alebo máme maily, ja ich týmto aj vyzývam. Ak majú takýto problém, kľudne nech nás kontaktujú a vyriešime, aby sme mohli pokračovať ďalej. Ja ešte k tomu chaosu, čo vznikol s tými testami, lebo riaditelia škôl hovoria, že nie je pravda, že si mohli ešte pred Vianocami požiadať o tie testy, že oni dostali vyslovene inštrukcie tesne pred nástupom detí do škôl. Takže kde sa stala chyba? Nenastala sa chyba. Ja verím, že to už bude teraz vyriešené, keďže do 31.12. okresný úrady odbor školstva patril pod ministerstvo vnútra a teraz od 1.1. už patria pod nás ako ministerstvo školstva. Ja verím, že sa to teraz naštartuje, že jednotlivé informácie pôjdu veľmi rýchlym spôsobom. My už aj tento týždeň máme to oficiálne stretnutie s jednotlivými organizáciami, respektíve odbormi školstva na okresných úradov, aby sme ich nasmerovali v rámci distribúcie. Na druhej strane nie, ale problém aj v tom, že veľa rodičov nebolo jednoducho vyzvaných k tomu aj v priebehu distribúcie tých testov, že jednoducho
Bolo to také, no tak dobrovoľne môžete nahlásiť, keď mnoho ľudí proste testovalo, nenahlasovalo, alebo testovalo len keď bolo treba. Čiže aj tá komunikácia zjavne nebola úplne najvhodnejšia a v podstate ideme do nového školského roka, teda po prázdninách do toho s tým, že mnoho ľudí už nemalo tie testy, ale riaditelia škôl posielajú maily s tým, že teda nové nedostanú, lebo nemáme 50%, čo doteraz komunikované nebolo. Ja predpokladám, že riaditelia budú posielať testy, že prosím vás, vykážte nám, aby sme splnili tento limit, aby sme mohli pokračovať ďalej a zabezpečiť fungovanie škôl a bezpečnosť škôl. Nepredpokladám, že by nejaký riaditeľ poslal, že nemáme vykázaných 50% testov a už žiadne nedostaneme. Asi urobíme ten druhý krok a vyzveme rodičov, aby nám ich aj spätne nejakým spôsobom potvrdili. Čo sa týka informovanosti smerom na okresné úrady odboru školstva a následne školy, my sa budeme snažiť to zefektívniť teraz tým, že je priama linka v rámci riadenia, tak ja verím, že to bude o mnoho efektívnejšie a mnoho rýchlejšie. Ja som aj na ostatnom zasadnutí vlády hovoril, že by sme vás chceli nejako individuálne pozvať na ministerstvo školstva, aby ste videli, že naozaj aká obrovská masa informácií sa zbiera od škôl, za čo im veľmi pekne ďakujem, pretože zbierame informácie zo 6000 subjektov, ktoré sú prerozdelené, tak my sa budeme snažiť v priebehu nasledujúceho týždňa, aby ste naozaj videli jednotlivé tabulky a jednotlivý zber, že ako to prebieha a že tie dáta, ktoré máme, sa následne potom overujú ešte cez ministerstvo zdravotníctva. Ešte k inej téme, vyššie platy pre práve pracovníkov školstva. Či ste už oslovili premiéra, aby ste sa dohodli na nejakom stretnutí so školskými odborármi? My sme dostali avízo, ale nechcem povedať, že pozvánku, ale takú podporu zo strany odborárov, aby sme spravili stretnutie ministerstvo financií, ministerstvo školstva a pán premiér spoločne s odborovým zväzom, aby sme si opätovne vydebatovali jednotlivé veci. Viete, že náš návrh z augusta bolo, aby zvýšenie, celoplošné zvýšenie platov učiteľov bolo 5% a to individuálne bolo 6%. Ja verím, že v nasledujúci pol rok budeme o tom debatovať, aby k tomu 1.7., kedy prichádza k 3% zvyšovaniu platov zamestnancov v rámci školstva. To zvyšovanie bolo o mnoho výraznejšie. Čiže nejaký konkrétny termín zatiaľ nie? Momentálne nemáme termín, potrebujeme spustiť tento rok. Dnes bola prvá vláda a ja verím, že nasledujúce dni pán premiér aj dá termín, aby sme sa zladili. A tých 350 eur jednorazovú príspevok, odmenu, dostali už všetci zamestnanci škôl? Týchto v januárovej alebo decembrovej výplate, ktorú dostávajú teraz v januári, by mala byť táto odmena daná. Ja už mám aj avizo, že jednotlivé platby prebehli. Aj niektorí riaditeľi alebo učitelia už mi aj spätne písali, že tieto finančné prostriedky majú. Ďakujem. My sme sa dohodli, že sa nebudeme vyjadrovať k tejto otázke. Čo sa týka nejakých súkromných korešpondencií, myslím si, že by asi nie každému z nás to bolo príjemné. A ja sa nechcem vyjadrovať k súkromnej korešpondencii pani ministerky. Či bol tam nejaký osobný kontakt. My riešime to, že v tom čase už v roku 2014 a 2016 pracovala aj pre klub Oľano napríklad, čiže bola aj politicky aktívna. Nie je to tak, ako tvrdí ona, že to je komunikácia z roku 2012. Bavíme sa o komunikácii s osobou, ktorá už vtedy nebola úplne bezzávadová, alebo ako to nazvať, čiže nevyrušuje vás to, ide o človeka, ktorý už dnes vieme, pre koho pracoval, kým bol platený. Chytím sa jedného slova, dúfam, že vy sa potom spätne nechytíte zasa. Vyrušuje ma veľmi veľa vecí v rámci tohto fungovania, ale ako ste si už zvykli za ostatné obdobie, ja nebudem nikdy komentovať nejaké osobné postoje, veci, invektívy, alebo ani súkromnú korešpondenciu akéhokoľvek člena vlády. Tom, tak by ste s tým nemali problém. Ja nekomunikujem ani tieto veci. Myslím si, že ustála celú debatu predchádzajúci rok a ustojí aj nasledujúce mesiace. Naozaj jednotlivé opatrenia sú tak závažné, že si ich potrebujú ešte kolegovia vydebatovať. Ja si myslím, že ten priestor, ktorý je do prvého čítania v rámci Národnej rady,
nám dáva ten čas na to, aby sa jednotlivé sporné veci naozaj dohodli. Viete, že aj my v rámci vysokoškolského zákona sme mali niektoré veci, ktoré sme si vydebatovali a zákon sa posunul do Národnej rady, kde bude potom či už cez výbory alebo cez plénum prijímané. Takže predpokladám, že tie výhrady, ktoré boli vyslovované, budú nejakým spôsobom diskutované aj do budúcna. A toto sú otázky potom podrobnejšie s pani ministerkou Kolikovou. Úplne, ale čisto politicky. Pani ministerka nemá úplne najlepšie vzťahy v tej vláde. Viacero kolegov sa na ňu pravidelne kriticky vyjadruje aj s tým, že prestúpila do inej strany. Máte pocit, že aj takáto animozita v tom môže zohrávať nejakú úlohu, alebo nie? Ja v mojom nastavení sveta je, že to bude po odbornej stránke. Ja predpokladám, že naozaj sme dostali mandát na to, aby sme boli reformná vláda, aby sme prinášali aj reformy. A že také nejaké osobné veci nebudeme pretavovať do toho, že či príjmeme správnu vec, ktorá pomôže aj súdnictvu. Ak môžeme, ešte boli schválené aj tie výdavkové limity s pripomienkami. Vieme, že práve strana SAS mala najväčšie výhrady voči tomuto, preto sa to aj naťahovalo. Čiže tie pripomienky, ktoré boli, sú z vašej strany a aké? Čo sa týka pripomienok, my sme ich mali predtým. Toto neboli pripomienky, ktoré boli znášané z našej strany. To boli legislatívno-technické pripomienky a vidíte, že aj keď náročne, aj keď možno niekedy s krikom, ktorý sa objavia na vonku, tak sa posúvame a príjmame jednotlivé reformné veci. Ďakujem veľmi pekne. Chcela by som sa opýtať, čo sa týka umeleckého školstva, ako sú konzervatória, ale aj odbory na základných umeleckých školách. Vie ministerstvo nejakým spôsobom, nechcem použiť slovo garantovať, ale zaručiť, že už sa nebude plošne zatvárať? Pri omikrone momentálne nedokážeme zaručiť nič, ale čo sa týka zatvárania škôl, viete, že z môjho rozhodnutia to nepríde a nemyslím si celkovo, že to príde. Skôr zatváranie škôl alebo prerušovanie výučby bude kvôli tomu, že budú výrazné výpadky učiteľov alebo zamestnancov škôl, ktorí nebudú môcť vzdelávať. Toto asi nastane aj kvôli tomu, že to nastalo v okolitých krajinách. Zároveň ale teda je to podobné ako v oblasti športu, kde odborníci hovoria o tom, že tie dva zameškané roky bude veľmi cítiť. Takisto je to aj v prípade týchto budúcich umeleckých profesí, ktoré sa teda na svoje pôsobenie pripravujú, kde tie dva roky tiež bude extrémny problém dohnať, ak sa to vôbec podarí. Máte nejakú stratégiu pripravenú práve pre tieto odbory? Ja predpokladám, že to vyučovanie a cvičenie pri všetkých týchto umeleckých a iných odborov prebiehalo, aj keď online, tak je to o tom nastavení samého seba, ako budem trénovať, ako budem skúšať, ako budem robiť. A toto predpokladám, že asi mladí ľudia dodržiavali. Plus máme ten dodatočný projekt, ktorý spúšťame v rámci, my tomu hovoríme, že doučovania, kde teraz otvárame aj na individuálne konzultácie, ktoré môžu využiť jednotlivé školy. A ja verím, že to využijú a tam budú môcť dotiahnuť možno aj tú zručnosť a ostatné veci, ktoré ak zameškali, tak tuto je to miesto. Pán minister, no tam je problém napríklad, že nemôžete online hrať ani v orchestri, ani komornú hru, ani nemôžete mať korepetície, rovnako kolektívne predmety nemáte ako mať online. Rovnako tanečné konzervatória mali veľký problém s tým, že nie všetko sa dá cvičiť v obývačke. Ale veľa z nich, ktoré ma informovali, lebo sme sa na to pýtali, vedeli nájsť ten spôsob aj takýmto spôsobom, že online, aj keď to bolo v obývačke, tak ten kontakt nestratili. Toto bude úloha nás všetkých na nasledujúce obdobie, aby sme to nejako dotiahli. Teraz vám neviem povedať jednotlivé opatrenia práve na tieto odbory, že aké sú pripravené, ako sa to konzultoval so školami, ale spýtam sa kolegov a dám vám vedieť.